Dobrý deň, milí tretiaci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvašová, učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí tretiaci, dnes sa budeme zaoberať ekologickým životným štýlom. Pre dnešnú hodinu budeme potrebovať jeden veľký váš úsmev. Cieľ dnešnej hodiny je, aby sme sa zaoberali ekologickým životným štýlom a spoznávame sa s ekologickými aktivitami, ktoré nám môžu pomôcť, čiže pozdvihnúť naše sebavedomie o prístupe k našej planéte Zemi, tiež rozvíjať zodpovednejší vzťah ku samej prírode. No, toto je príroda, ekológia. Čo všetko patrí do prírody? Máme živú a neživú prírodu. Takže živá príroda, ľudia, rastliny a živočíchy a neživá príroda, voda, vzduch, voda, svetlo, slnko, teplo. No, to je planéta Zem. Všetko je to spojené, aj živá, aj neživá príroda. Čo nám hovoria? Chráňme si prírodu, áno, na dlani ju nosme, starajme sa o ňu. Človek svojou prácou, pravda, že mení prírodu, prispôsobuje ju. No, milé deti, my sme teraz na diaľkovej výučbe. 22. apríla narodeniny oslávila planéta Zem, no my sme na ňu nezabudli, pravda, že? A že sme oslávili jej narodeniny práve aj ako toto dievča, Ema Juricová, prváčka, ktorá zahrala na husľa šťastlivé ti narodeniny planéta Zem. A verím, že aj ostatné deti niečím znázornili narodeniny planéty Zemi. Takouto jednou výkresom znázornili žiaci, takže sa chceli jej poďakovať za všetko to, čo nám ona dáva. No tak, zachráňme prírodu, áno, všetci, keď si pospájame ručičky a dáme si lásku, takže pomôžeme samej prírody a ešte si jej aj zaspievame, tak, aby jej bolo príjemne. No, deti moje, príroda, čo je tu? Tu je všetko späté, áno, živočích, čiže vták, rastlinný svet a ešte človeková ochota starať sa o všetko to. Vidíte, ako je to späté? Príroda, áno, tu je voda, rastliny, živočíchy a človeková zodpovednosť správa sa u prírody, áno. Zodpovedný stav, vzťah človeka k prírodi je veľmi dôležitý, ktorý si musíme rozvíjať od malých nôh. Áno, tu máme rastlinu, máme živočícha a ešte chýbe tá človeková pozornosť. Áno, kyslík dostávame z týchto stromov a na ten spôsob sa lepšie cítime, čerstvý vzduch máme. Deti moje, toto je príroda a spoločnosť. Deti vyšli do prírody, aby sa učili. Pozrite, zobrali si so sebou aj tášky a oni vlastne idú sa učiť prírode. Áno, neučí sa iba príroda z kníh, áno, viete, ale učí sa práve vnímať to, čo je vokol seba. Tu môžu urobiť všetky predmety denne. Áno, môžu urobiť koreláciu predmetov a naučiť sa všeličo. Budeme sa dodržiavať, správame sa zodpovedne voči prírody. Áno, prírodu používame a nie využívame. To si veľmi dobre zapamätajte. No, tu máme také odkazy detí, ktorí vedia, čo treba a ako treba sa ekologicky správať. No tak, hovoria, že neodhadzujem v prírode odpadky. Do obchodu si nosím vlastnú tašku. Doma pestujem rastlinky a stromčeky. Dávam odpadu druhú šancu na využitie. Šetrím vodu, recyklujem odpad. Do školy chodím na bicykli. Vždy zhasnem svetlo, keď odchádzam z domu. A nepoužívam jednorázové veci. No, verím, že vy viete o tomto, ako aj tieto deti. Moja zemeguľa. Áno, moja zemeguľa a všetky deti celého sveta si ju takto znázorňujú a starajú sa o ňu. Áno, príroda a zodpovednosť detí. Áno, áno, urazili ju, je veľmi smutná, je chorá a oni sa deti postarajú, aby jej pomohli, aby ju vyliečili, viete.
Deti moje, starostlivosť o rastlinu je veľmi dôležitá. Keď si rastlinku raz zasadíme do zemi, my sa musíme o ňu aj veľmi starať, každodenne ju zalievať a pomáhať jej, aby mohla riasť. Áno, ako aj toto dievčatko, ktoré s kantičkou zalieva vodu. Čiže zodpovednosť detí je, keď mnohé veci, ktoré odhodia ľudia na nesprávne miesto a keď zbierajú, potrebné je v rukavičkách, aby pozbierali do rôznych sáčkov a na ten spôsob sa ekologicky zúčastnili v upratovaní prírody. Aj tu, deti moje, na tejto fotografii deti majú sáčky a zbierajú odpadky, ktoré sú rozhádzané v prírode. Áno. Aj tieto deti sa starajú o zodpovedný spôsob ekológie, čiže zbierajú plastičné fľaške a vlastne odnášajú ich tam, kde treba. Áno. No, zdravá potrava v zdravom prostredí. Áno, toto je zdravá potrava, ktorú treba, aby sme používali. Ale treba rozmýšľať, čo bude aj, keď zakončíme s jedlom, keď sa nám zvýšia nejaké kúsky, kde to treba odhodiť, musíme to dobre vedieť, keď je to nejaká ambaláža, kde to treba odhodiť. Áno, už teraz sa treba učiť, kde to treba právne, aby odišlo. Buďme ekologicky, samozrejme, buďme ekologicky. Nebuďme takí, ako na tejto fotografii znázornené, ale buďme ekologicky, starajme sa o všetko v prírode. Áno. Kde sa to môžeme dozvieť? O životnom prostredí, rôznej detskej literatúre je to veľmi pekne znázornené. Pravda? Ekológia, áno, je veda o životnom prostredí. Názov vedy pochádza z gréckych slov oikos, domov, a domácnosť a loga, veda, štúdium. Termín ekológia prvýkrát použili nemecký biológ Ernest Haeckel ešte v tomto roku 1866. Pojem ochrana životného prostredia. Všimnite si, deti moje, túto fotografiu. Táto čiastka je ego, táto čiastka je eko. To je veľmi blízke G a K, ale je to veľmi rozlišné. Ego. Všimnite sa, kde sa človek nachádza. Hore, nad živočíchmi, nad zvieratami. On má svoje ego, nechce sa spustiť dolu. Preto táto planéta je v takomto stave. Pozrite. Všimnite si túto druhú čiastku. Eko. Človek sa spustil do kruhu spolu s rastlinami a živočíchmi. A pozrite, aká je príroda. Zdravá. Všimnite si. Áno, netreba sa tak správať, ale treba sa správať eko. No, každý vzdelaný človek, čím je lepší a ušľachtilejší, tým si viac váži prírodu. Kto si váži prírodu, ten ju miluje. Láska k prírode by sa mala vštepovať s deťom v rodinách a v škole ako jedna z najvážnejších vlastností človeka. To povedal známy Komenský. V škole sa učíme o ekológii, pravda, že z kníh sa učíme, ale všímame si prírodu a všetky vedomosti si vnímame aj z prostredia. Takže áno, v škole sa učíme o ekológii. No, hovoríme si o téme odpadov. Je veľmi široká tá téma odpadov a komplexná problematika. Aby deti vedeli, prečo je dôležité sa ňou zaoberať a čo sa stane s odpadom, ktorý usilovne triedia, je potrebné túto problematiku zaraďovať systematicky do výchovno-vzdelávacej činnosti primeraného veku. No, počuli ste za environmentálnu etiku. Ona sa stáva súčasťou kultúry spoločnosti a takého spôsobu života, v ktorom ľudské šťastie nie je postavené na vstúpajúcej úrovni hmotnej spotreby, ale na striedomosti, rovnováhe s prírodou a na dôstojnom živote. No, a teraz si povieme o tých základných pojmoch a informáciách. Ste počuli za odpad, áno. Odpad je vec, ktorú jej majiteľ už nechce ďalej využívať, ale chce sa jej zbaviť. Podľa inej definície je odpad látka alebo predmet, ktorý bol alebo má byť odstránený pre jeho nepotrebnosť, alebo musí byť odstránený podľa ustanovení vnútroštátnych právnych predpisov. Všimnite si túto fotografiu, kde všeličo máme a nevieme, kde máme čo uložiť. Pôvod odpadu. Pôvodca odpadu je každý, koho činnosťou odpad vzniká, teda každý občan, znamená každý jeden občan.
Priemerná ročná produkcia odpadu je v prepočte na jedného obyvateľa veľmi variabilná. Závisí hlavne od bydliska a vzdelanostnej úrovne obyvateľov. Najviac odpadu vyprodukujú ľudia v mestách v Srbsku, znamená od 250 kg do 300 kg, a v Spojených štátoch amerických je to vyše 700 kg odpadu na jedného obyvateľa. No. Áno, máme aj tzv. Komunálny odpad, to je odpad, ktorý vzniká na jednom území a o ktorej sa starajú, aby sa na správnom mieste odviezol. Triedenie odpadu. Máme nazornený jeden ekoplakát, kde máme na 4 spôsoby znamená určený. Znamená zelenou farbou určili, kde treba odkladať sklo, žltou plastiku, modrou papier a čiernu komunálny odpad, áno. No, chráňme prírodu, áno, chráňme prírodu na každom mieste, na každom kroku, áno, buďme spätí s prírodou, práve takisto, ako sa toto dieťa chytilo akože za ruku s touto halúskou, konárikom, áno, pravda, že tak sa starajme. Recyklácia. Ju možno v najširšom zmysle slova definovať ako opätovné použitie akéhokoľvek materiálu. No, je to proces, v rámci ktorého vyrobíme zo starého použitého materiálu nový. Recykláciou sa snažíme napodobniť prírodný kolobeh látok, z ktorého nevznikajú odpady. No, vy vo vašich učebniciach máte znázornené, prečo máme recyklovať. Znázornené, že z výrobných niektorých látok zmenšujeme množstvo odpadkov a tak chránime vodu, vzduch, vodu pred znečistením. Ľudia každodenne rozličnými odpadkami plnia smetné koše, kontejnery, smetné vrecia, pracovníci komunálnych podnikov, čiže smetiari odpad zbierajú a odvážajú na rôzne sklady, kde je to určené. No. Toto si prečítate vo vašich knihách a experti tvrdia, že musí uplynúť 500 rokov, aby sa rozložila plastová alebo sklenená fľaša. Napíšte, čo by sa stalo, keby ľudia nerecyklovali predmety zo skla, plastov, gumy a kovov. No. Takže tu máme umiestnené, ktoré druhy odpadu sú najčastejšie, znamená papier, rastliny, živočíšne časti, listie konáre, pneumatiky, kovy, plasty, zvyšky jedla, sklo. No, aj treba, tu je vysvetlenie, ako máme plechovku uschovať, že ju máme dobre potlačiť, aby bolo miesta v kontejneri čo viacej. No, ako znížiť, deti moje, odpad? Zabráňte vzniku odpadov. Ako? Nakupujte len taký tovar, ktorý skutočne potrebujete. Viete, uprednostite kvalitné výrobky s dlhšou životnosťou a tie, ktoré sú zabalené do vratných alebo recyklovateľných obalov, uprednostujte tovar, ktorý má minimálne množstvo obalov a jeho výrobca deklaruje pozitívny prístup k životnému prostrediu. No a v rámci tejto problematiky môžeme rozprávať sa o plaste, papieri, sklu, kovových obaloch, viacvrstových kombinovaných materiálov a o biologicky rozložiteľnom odpade. Práve ako tu máme na fotografii, znamená znázornené miesta pre uskladňovanie odpadov. Existujú tri hlavné dôvody, prečo by sme mali triediť odpad. Znamená, ak je to zákonom, tak určené, ak to vyžaduje finančné možnosti, aj ekológia, menej skládok, menej toxických látok v pôde a vo vzduchu, krajšie životné prostredie a šetrenie zdrojov. Tá, no práve ako na tejto fotografii. Aj, deti moje, počúvajte dobre, vzdelávajte seba aj svoje deti. Znamená, to si zapamätajte a to hovorte všade. Áno, plasty odkladáme do žltých nádobov určených. Čo patrí do týchto kontejnerov? Čisté a zošľapnuté fľaše, obaly z kozmetických produktov, šampóny, tekuté mydla, prácie, prostriedky, nádoby čistiacich prostriedkov, obaly z potravín, kelímky od jogurtov, smotanov a podobné, fólie, vrecká a tašky. Papier uskladňujeme na
do týchto kontejnerov, ktoré majú modrú farbu, čo sem patrí, neznečistené papierové obaly, aj obaly z lepenky, kancelársky papier, škatule, kartónky, noviny, časopisy, letáky, zošity, knihy bez tvrdej väzby. No, sklo uskladňujeme do takých kontejnerov, ktoré sú zelené farby a sem patrí neznečistené biele a farebné sklenené fľaše, črepy, nádoby, obaly a predmety zo skla, poháre, sklo z okuliarov, fľaštičky od kozmetiky, liekov a zabavené plastové časti, okenné tabuľové sklo. Užitočná rada, zapamätajte si, neodkladajte sklené fľaše vedľa kontejnerov, hrozí nebezpečenstvo zranenia. Sklo nevhadzujte do kontejnerov príliš prudko, pretože menej črepov znamená jednoduchšie spracovanie. Aj trocha zafarbené sklo patrí do farebného skla. Sklené obaly s obsahom liekov odozdajte v lekárni. Červené kontejnery sú určené pre kovové veci a tu patria neznečistené hliníkové a oceľové kovové obaly, plechovky od nápojov, prázdne vymité konzervy, kovové vrchnáky z fľaš, kovové tuby od past, malé kovové súčiastky, drvoty, káble, starý riad, obaly zo sprejov, farebné kovy, hliníkové viečka a obaly. Áno, na záver chceme povedať, že keďže máme radi prírodu a väčšinu svojich voľnočasových aktivít trávime práve spojený s ňou, uvedomujeme si aj dôležitosť jej ochrany. Myslíme si, že ak si dieťa osvojí lásku, rešpekt a úctu v prírode, v útlom veku bude sa jeho správanie v dospelosti odriať na týchto základoch. Z toho dôvodu považuje sa environmentálne vzdelávanie detí v školách za podstatnú a významnú časť vzdelávacieho procesu, ešte na počiatočnom stupni vzdelávania. No, keďže sa vo vzdelávaní a výchove dieťaťa, ktoré dochádza do školy, hrá veľkú úlohu ako rodina, tak aj sama škola, myslíme si, že je veľmi dôležité, aby spolu obe strany spolupracovali, vzájomne sa rešpektovali a podporovali. Užitočná rada, ktorú si zapamätáme, povedomie o ekológii treba zvyšovať. U detí v škole jedna dobrá, užitočná rada. A teraz máme príklady jednej dobrej ekologickej praxe. No, ja verím, že mnohé školy vo Vojvodine sú zapojené do programu, čiže do projektu pre čistejšie a zelenšie školy vo Vojvodine. Áno, práve do toho projektu je zapojená základná škola v Padine, základná škola v Kovečici a základná škola v Pivniciach. No, najprv si treba zaznamenať počiatočný stav. Si určiť cieľ a úlohu, čo chceme urobiť. Vyvíjať u všetkých žiakov a učiteľov environmentálne povedomie o ochrane životného prostredia. Zabezpečiť pozitívny prístup k prírodnému prostrediu. To je na úvod veľmi dôležité. Najprv sa musíme na zasadnutí učiteľskej rade dohodnúť, že sa chceme zúčastniť na tomto projekte. Áno, projekte. Áno. Vzdelanie učiteľov, žiakov a rodičov v škole o zlepšovaní životného prostredia, vzdelávanie o veterných farmách, vetroparkoch a vzdelávanie o skautskom tábore. Zorganizované semináre pre učiteľov a žiakov, pre ich rodičov, pre miestnu komunitu na projekte zlepšenia životného prostredia. Áno, tu máme niekoľko záverov z takého nejakého za semináru, potom vzdelávanie žiakov o výstave veterných elektrární, čiže vetroparkov, ktoré sú aktuálne v obci Kovačica, ktoré sa teraz vybudovali. Potom vzdelávanie žiakov na tému skautskej spoločnosti, čiže po izvidiači. Potom máme realizáciu rôznych tvorivých dielní vzdelávací, kde žiaci vypracujú rozlišné práce z rôznych ekologických materiálov, kreatívne šopy, ktoré deti robia
za Veľkú noc, za Vianoce a na ten spôsob sa zapájajú do kreatívnych workshopov, čiže dielní a vytvárajú všelijaké nové materiály a z toho deti majú veľkú, veľkú radosť. Z rôzneho odpadového materiálu deti urobili všeličo. Myslíme ekologicky, chránime životné prostredie. Áno, naši žiaci na našej škole urobili ekologické tašky na tvorivých dielniach a na tých taškách majú znak z recyklácie, znamená zo starého urobené nové, áno. Tu je jedna písanka, ktorá je práve urobená z takého recyklovaného papieru a ja mám takú písanku jednu, ktorá je veľmi taká zaujímavá. Ekologické tašky vypracovali na výtvarnej odbočke a keď ich vypracovali, aj na Padinskom trhovisku si speňažili, podnikateľské aktivity urobili. Potom máme kreatívny workshop, ktoré robili žiaci v špeciálnom oddelení a vytvárali rôzne práce na tom. Potom máme ekologický denník, ktorý sa nachádza v školskej knižnici a tam sa zapisuje všetko to, čo deti svojima učiteľma behom školského roku vypracovávajú. Potom veľmi dôležitý je ekologický kútik, to sú rôzne priestory upravené na škole, ekologické noviny v rôznych príležitostiach. Potom urobené sú také ekologické hliadky, čiže žiaci organizujú sa a riadia po školskom dvore. Vlastne spĺňajú si svoje ekologické povedomie s ohľadom hygieny. Potom máme jednu príležitosť, keď žiaci upratovali si v triedách a na chodbách a tak si skrášľovali priestor, v ktorom sa nachádzajú, aby to bolo čoraz krajšie a estetickejšie upravené. Verím, že deti moje, aj vy vo vašich školách máte podobné takéto nejaké kútiky, a ktoré si radi održiavate. No, potom máme jeden prípad, keď rodičia zriaďovali svoje učebne pre svojich žiakov, farbili rôznymi ekologickými farbami a na ten spôsob dopriniesli k pozitívnemu vzťahu k ekológii a užitočnej práce. Potom farbili lavice na školskom dvore, žiaci sa zúčastnili v jednej zaujímavej akcii. Potom rodičia detí líčili steny v triedách, potom upratovali kvety, na ten spôsob si skrášili prítomnosť v škole, ako deti, tak aj učitelia a všetci, ktorí prichádzajú do školy. No, máme rozličné mesta, ktorými potom na dvore sadenie kvetov, tiež sprevedená jedna aktivita, terénne úpravy na dvore, kde sa zúčastňujú každoročne všetci učitelia a všetci žiaci. Treba spomenúť, že účinkovali sme zbierky plechoviek, že v minuloškolskom roku 155 kg žiaci nazbierali a potom sa to uskladnilo a predalo sa na rôzne spôsoby a z tých peňazí sa kúpil školský elektronický zvonček. No, deti sa zúčastnili na Svetovom dni životného prostredia v Karlovciach. To bola ako odmena pre nazbierané plechovky. Znamenali, no, okrem plechoviek treba spomenúť zbierku papieru. Na minuloškolskom roku 11 284 kg, plastiky 305 kg, plastických zatváračov 256, elektronický odpad, dva plné kamióny, okolo 170 rôznych častí zozbierali žiaci so svojimi učiteľmi a na ten spôsob dopriniesli rozvíjaniu ekologického povedomia. No, zozbierali papier, ktoré poslali na recyklovanie a pri tejto činnosti pomohli približne 192 stromom. Verím, že aj vo vašich školách si realizujete takéto rôzne aktivity a naše deti, ako aj všetky deti, majú veľkú radosť z takýchto užitočných aktivít.
Áno, aktivít. Zaujímavá bola aktivita zbierania fliaž a potom, že z tých fliaž urobili model planéty Zemi. No, záber zo zbierania zatváračov, je to veľmi zaujímavá aktivita a zbierka elektronického odpadu, kde hovorím, užitočne doprinieslo. Na našej škole zaznamenali Deň Zeme, Svetový deň čistého vzduchu, Deň environmentálneho hnutia, Deň vtákov a Horský deň. Áno, také zaznamenané dátumy na našej škole. V lani, v minulom školskom roku, zaznamenali sme Deň Zeme v škole a žiaci na rôzne spôsoby to zaznamenali. Robili také projektné vyučovanie, potom si urobili také billboardy, kde riešovali rôzne problémy, ekologické problémy, odpadových vôd, aj upratovali okolie. Urobili si také tematické panoji. Všetci žiaci nižších ročníkov účinkovali v takej práci. Kvíz si zorganizovali, hodinu matematiku venované Dňu planéty Zemi. Boli tu veľmi zaujímavé také veci, ktoré deti vypracovali. Zbierka elektronických vecí, odpadového materiálu, vypracovali rôzne výkresy, rôzne práce a veľmi boli radi. Vypracovali aj planétu Zem, model. Aj zúčastnili sa na tému Neznečistite sa, nemáte ospravedlenie, a to v rôznych tvaroch žiaci účinkovali, chráňme našu planétu. Žiaci robili si ďalej plakáty, upratovali školské dvory, pódia a všetci sa venovali práve Dňu planéty. A špeciálne oddelenie tiež sa venovalo svojimi prácami. Knižnica sa tiež zúčastnila v oslavách, zaznamenaní tohoto, vysádzali kvety, podbočky kvetinovej, posadili stromíky, zaznamenali Svetový deň čistého ovzdušia, tiež urobili jednu takú aktivitu pracovnej akcie, kde sa zúčastnili mnohí. Nahraté bolo na televízii Kovačica, zaznamenané, potom deň environmentálneho hnutia, čiže vysádzanie tzv. Višničkovej hory, a kde pozvánku venovali tak, že aby si poniesli deti a všetci dospeli dobrú vôľu, hášova, rukavice a sa zúčastnili na takomto podujatí, kde vysadili mnohé nové stromíky, mladé. Potom deň vtákov tiež zaznamenali na ten spôsob, že na hodinách technického vzdelávania urobili domčeky pre vtákov a potom si to vyložili v prírode. A tak sa deti starali o vtákov a tiež odišli na tzv. Álaš padiny a pozorovali vtákov a ostatné zvieratá. Deň vrchov zaznamenali deti na ten spôsob, že cestovali na Taru, na Pohorie osmáci a štvrtáci cestovali do Sokobani a na ten spôsob zaznamenali aj tento dátum. Potom urobili také výstavy, panoji, aktivity zaznamenané boli na televízii Kovačica. Správa o multikulturálnej spolupráci, kde deti robili z odpadového materiálu rôzne náčinie. Učinkovali na mnohých súbehoch behom roka na tzv. 12. vedeckom festivale. Ak recyklujeme plastové vrecia a tak spoločne bojujeme za našu planétu, za náš domov, za Zem, za našu budúcnosť, to je heslo, motto, kde deti robili rôzne riešenia na túto tému z odpadového materiálu a veľmi pekne sa príjemne cítili.
že účinkujú. A tiež fond B92 rozpísal súbeh Dve tváre slnka, kde naša škola tiež účinkovala a verím, že aj ostatné školy, a kde urobili takýto nejakú prácu, žiaci zo špeciálneho oddelenia a odmenu za školu dostali UV index. To sú práce žiakov, ktorí sa zúčastnili na tomto súbehu. Potom žiaci prvej dva natočili, hovorím, ten pekný film o ochrane životného prostredia. Potom urobili také makety. Druhý film nacvičili a fondácia Ďokovič tiež dala výzvu na žiakov, aby konkurovali, aby sa zriadili školské dvory. A naša škola vlastne ukázala dva prácu upratovania, zriadovania okolia školy. Žiaci účinkovali na súbehoch o tom, ako milujem svoju planétu. Kvety, symbol Rotary kluba. Škola dostala odmenu. Tematické rôzne výstavy behom roka sa organizujú. Príchod jari, Veľkej noci, pestré práce, príchod jesene, ekológia, folklór, o slnku. Kreatívna čarolia, tiež viazaná za ochranu životného prostredia, kde naši žiaci účinkovali na súbehoch. O Michajlovi Pupínovi tiež krásne práce urobili a dosiahli odmeny. Tiež spomenúť súbeh Najkrajší obraz môjho kraja, ktorý má súvis s témou ekológie. Spolupráca s rôznymi inštitúciami, keď ide o upratovanie okolia školského a dedinského. Naši žiaci sa každoročne zúčastňujú a spĺňajú si svoje záväzky. Tiež spomenú projektnú výuku, kde sa naši žiaci naučili, ako sa láma kukuric ručne, kde sa naučili, ako sa zber jesenných plodov vypracováva. Naučili sa veľa toho z národnej tradície, z ľudovej tradície, ako sa vyrábajú cukroviny, torty, koláčiky, v zväze detí, cez rôzne aktivity, výstave miláčikov domácich v životnom prostredí. Áno, deti moje, moto Zachráňme si planétu pre budúce generácie, aby sme mali čo im nechať, aby sme im nahali zdravú planétu. Milé deti, milí tretiaci, na domácu úlohu všimnite si tento obraz. Pozrite, ako chránime prírodu. V tejto časti príroda nám ochorela. V tejto časti príroda je zdravá. Všimnite si rozdiely a do písaniek si napíšte, čo ste si zapamätali tak, aby ste použili správny ekologický štýl. Napíšte, čo je dobre a čo je nie. Ďakujem za pozornosť a do nasledovného stretnutia.